Pozdravujeme všetkých poslucháčov aj divákov podcastu Na striedačku, podcast Národného športového centra, ktorý bude dnes, mám pocit, že veľmi intenzívny. A budeme sa rozprávať a to by ma zaujímalo, o čom by sa chcel rozprávať náš dnešný hosť, ak by mal možnosť vybrať si tému. Leo Lendvorský už na mňa guľa oči, pretože aká bude prvá otázka? Ahoj, Leo. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, zaskočila si ma teraz, to som nečakal. Čo, počasie, deti, nedaj Bože šport, alebo niečo, čo sme rozobrali už pred začiatkom nášho podcastu? Nechám úplne na teba, výber témy. OK, tak vám Lea predstavím, určite ho mnohí poznáte, ak nie, tak je analytik športovej prípravy v Národnom športovom centre, pracuješ na oddelení športovej diagnostiky, ale okrem toho si aj bývalý reprezentant v behu na 800 metrov, tréner a zrejme stále ešte vášnivý bežec, je to tak? Asi áno. A ten tvoj dnešný deň sa začal veľmi skoro? Ako povedal Instagram, už 6:45 si bol na vykurovanej dráhe v úvodzovkách na ovale FTVšky, takže predpokladám, že ale to nebolo nič výnimočné v tvojom prípade. Nie, ráno sme mali vlastne tréning s bežeckou komunitou Bratislava Runners, ktorú v podstate sme založili v roku 2019, máme momentálne ranné tréningy. Tým, že už bohužiaľ na Slovensku nemáme športovú halu Elán, takže nie len kopu mladých športovcov, ako keby prišlo túto možnosť sa realizovať v športe, ale v podstate trénovalo tam aj naozaj že aj desiatky hobby športovcov. My sme patrili pod to tiež a máme v podstate prvú takúto sezónu vonku. No a na moje prekvapenie, ako si možno dneska videla na mojom Instagrame, tak boli 2 stupne, že pre mňa ako pre trénera to tam bolo nepríjemné stáť, ale na tréningu bolo proste 20 ľudí, 6:45, takže tí ľudia sa hýbať chcú. Videla som a preto som si naozaj myslela, že je vykurovaný, pretože mne by sa nechcelo, priznám sa ti úplne úprimne. Čo ti dáva takýto ranný beh? Čo dáva tým ľuďom, ktorí sa stretnú a bežia takto skoro ráno v takýchto podmienkach, o akých hovoríš? Kebyže mám ísť z takého svojho pohľadu, tak tiež mám veľmi rád, že mať už ráno otrénované, dokáže ma to nakopnúť do toho celého dňa. Aj mám taký pocit, že aj potom, keď mám nejaké pracovné veci, tak som oveľa viac produktívny, ako keď začnem deň iba s prácou. Že v podstate asi každý jeden poslucháč mi potvrdí, že keď si ho trénuje ráno, tak proste ten dobrý pocit ho potom sprevádza celý deň. A už vlastne, keď príde z práce domov z roboty, alebo dajme tomu zo školy, ak je to študent, tak už si môže aj vyložiť nohy, lebo už má vlastne všetko vybavené. Máme na to nejaké vedecké podklady, prečo je tomu tak, alebo je to iba taký ten subjektívny pocit, vieš, pretože nie každý má možnosť takto skoro ráno, niekto si to necháva po práci, či už fitko, alebo takýto beh. Priznám sa, že ja ani. Záleží, z akého pohľadu to uchopíme. Z pohľadu cirkadiánneho rytmu to môže byť veľmi odlišné u rôznych ľudí, že možno ak by sme išli niekde dole do tropov, ja neviem, nejakí Španieli, Taliani, ktorí sú zvyknutí, dajme tomu, na nejaké siesty a podobne, tak tí pravdepodobne také ranné typy nebudú. Čiže tým skôr bude vyhovovať napríklad, keď si otrénujú večer. Viem, že aj keď som bol so športovcami v Španielsku, tak proste oni bežne mali o 9:00 večerné tréningy. Ale myslím si, že my tu stredná Európa sme naozaj že naučení, že ráno, že skoro stávať a možno otrénovať si pred. No a ten hlavný benefit, keď sme pri behu, často sa to hovorí, že runner's high. Že proste po behu sa nám uvoľní veľké množstvo endorfínov a podobne, aj keď niektoré vedecké štúdie to trošičku vylučujú, že to není napríklad, že práve vplyvom hormónu šťastia a keď to skúmali, tak týchto endorfínu bolo trošičku menej, ale pôsobí to zase na tie ďalšie naše receptory, že máme napríklad viac trošičku dopamínu, to znamená, že sme možno potom trošičku viac namotivovaní do tej práce. Ak ten tréning prebieha v nejakej skupine, kde máme aj takú socializáciu, tak možno aj nejaký serotonín, čiže aj trošičku to šťastie a taká zaujímavosť, že dokonca máme aj taký vlastný endokanabinoidný systém v našom tele, ktorý nám tiež môže robiť ako keby že dobré pocity a vieme, že tá pohybová aktivita na to pôsobí. Čiže v podstate ten pohyb pôsobí širokospektrálne. No a ešte rovno keď tak rozmýšľam, tak ma napadla ešte taký ďalší príklad. Tiež nedávna štúdia, ktorú som zachytil na Twitteri, alebo ponovom je to sieť už X,
tak tam bola, že čo sa týka napríklad, že depresie, že jedna skupina boli tí, čo užívali antidepresíva, druhá skupina boli zase ľudia, ktorí mali v tej experimentálnej skupine behať, že 20 až 30 minút ako keby, že denne a v podstate ten účinok toho behu na potlačenie depresie bol na veľmi podobnej úrovni, ako keď užívali antidepresíva. A je jedno, akej intenzite je ten beh? Bola to viac menej nižšia, alebo tá stredná intenzita. V podstate také aj tie všeobecné odporúčania pre bežnú populáciu je, že 150 minút minimálne pohybovej aktivity za týždeň na strednej intenzite. Stredná intenzita pre nejakého úplného laika je taká, že bežíte napríklad a viete bez problémov povedať 1 až 3 vety. Hej? Že nie je to, že plynule by som vedel rozprávať, ale 1 až 3 vety napríklad viem povedať. Alebo na stupnici od 1 do 10, to je približne takých 5, maximálne 6 z 10. Ja som vedela, že toto bude zaujímavý a intenzívny podcast. A teraz, keď si porovnám tvoje ráno a moje ráno, OK, tak ty si zabehal skoro ráno. Ja som si dala dobre 3 kávy, aby som nepoburovala. Tak aký bol medzi nami ráno rozdiel? Bohužiaľ, ja som si nezabehal. Bol som tam ako tréner, čiže viac menej som ich trénoval a stopoval časy. Na dnes mi vychádza nejaký môj tréning taký asi veľmi krátky. Uvidím, čo mi dovolí malá dcerka, keď prídem domov. Dobre, tak ten tvoj zverenec teda. No tak ten rozdiel bol v prvom rade to, že ty, aby si sa možno, že nastimulovala aj z pohľadu možno do dopamínu do toho dňa, tak si musela dať už prvú dávku kávy. On si išiel dať pohybovú aktivitu a dajme tomu tá káva mohla prísť oveľa neskôr, čo možno aj v konečnom dôsledku mohlo zapričiniť aj to, že budete mať medzi sebou naozaj veľký rozdiel v príjme kofeínu, kde on možno za deň dá maximálne 2 kávy, u teba to bude možno trošičku viac, keďže ty už ten deň si hneď ráno začala kávou a ten deň budeš mať asi tiež veľmi dlhý. Asi áno. A až taká šťastná som asi nebola. Ale vieš čo, bola. V každom prípade porozmýšľam, či nezmením tieto začiatky svojich dní. No a potom si prišiel do práce. A z ďalšieho postu som mala pocit, že takisto si sa veľmi tešil, pretože ste mali na testovaní mladých cyklistov. Tak ako to prebiehalo? A teraz už prechádzame do tej športovej diagnostiky, o ktorej sme sa už veľakrát aj rozprávali, avšak nebolo to tak do hĺbky, ako to bude dnes. Áno, testoval som mladých cyklistov a v Národnom športovom centre sa momentálne naozaj že zameriavame na tých našich mladých športovcov od nejakého veku 15 rokov. Som veľmi rád, že tá športová veda ide naozaj do popredia. Aj po našich posledných neúspešných olympijských hrách, tak aj množstvo predstaviteľov povedalo, že potrebujeme viac prepojiť športovú vedu s tým vrcholovým športom a že toto je jedna časť pucle, ktorá naozaj na Slovensku chýbala. A naozaj ľudia aj z tých rôznych športových zväzov nás začali trošičku aj viac oslovovať formou spoluprác, takže naozaj, že čo sa týka napríklad slovenskej cyklistiky, môžem povedať, že tú širšiu špičku týchto mladých športovcov sme už otestovali. No a tie dáta sú také, že na nedostatok talentov v cyklistike sa podľa mňa určite nemôžeme sťažovať. No ako to vyzeralo? Ako si máme predstaviť tú športovú diagnostiku? Čo tam všetko je? Je to ako nejaké výskumné centrum? Alebo myslím si, že každý z nás, kto bol na nejakej športovej prehliadke, tak pozná ten bicykel, pozná to meranie nejakých schopností tvojich pľúc a niečo podobné, ale toto bude určite na oveľa vyššej úrovni. Možno áno, by som nás charakterizoval ako také malé výskumné pracovisko. V podstate my sme ako keby že oddelenie diagnostiky a fyzioterapie. Čiže u nás športovec absolvuje analýzu napríklad zloženia tela. Robíme testovanie rýchlostno-silových schopností, čo sú naozaj rôzne testy, rôzne batérie na rôznych zariadeniach, diagnostika vytrvalostných schopností a potom je tam fyziodiagnostika, kebyže tak nejako veľmi všeobecne to mám pomenovať. No a potom už naozaj záleží od toho trénera alebo toho príslušného zväzu, že akú tú testovaciu batériu by si chcel vybrať pre toho svojho športovca, lebo v podstate my to netestujeme, že pre seba. My ako keby, že natestujeme tie jednotlivé parametre, to, čo vieme zmerať, dáme výstup tomu športovcovi a trénerovi, ako keby on od nás dostane noty, my sa tam snažíme odhaliť nejaké tie silné a slabé stránky toho športovca, aby oni mohli
ďalej s tým pracovať, čiže to je vlastne tá analýza, ale to je ako keby, že ten nekončiaci proces, lebo my im niečo dáme do rúk, oni to následne aplikujú v tom tréningovom procese a potom znova musia priznať tú analýzu, či ten tréningový proces bol efektívny alebo nebol efektívny, a keď nebol efektívny, tak vlastne, že prečo nebol efektívny a opäť sa trošičku hrábať ako keby v tých jednotlivých dátach. Na čo konkrétne si sa musel ty pripraviť dnes? Mal si konkrétne cyklistov, takže čo sa testovalo v ich prípade? A je to, predpokladám, že rozdielne, ak ti príde, ja neviem, nejaký guliar, samozrejme strelec, lukostrelec, tak zrejme sú tam úplne nejaké iné veci, ktoré vy testujete, alebo? Áno, pre každý šport sa naozaj líši tá testová batéria a potom sa to líši vlastne úrovňou toho športovca. Úplne inak budem testovať, dajme tomu nejakého 18-ročného športovca, ktorý ako keby na prechode do toho vrcholového športu, a úplne inak nejakého úplne nového 15-ročného športovca, ktorý k nám príde. Toto boli športovci, ktorí sú možno tak na takom prechode, sú v juniorskom veku 17-18 rokov. Robili sme s nimi analýzu telesného zloženia, absolvovali vyšetrenie fyzioterapeutom, no a potom išli špecifické testy na bicyklovom ergometri. Prvý test bol vlastne 20-sekundový tzv. Wingate test. Množstvo športovcov to pozná, že idú 20 sekúnd all out. Ten zariadenie, ten bicykel im robí nejaký ako keby že odpor. Je to trošičku aj také, že nepríjemné. Príde im aj zle im môže prísť. Takže tu tak, ale tu v podstate tento prvý test sa snažíme, robíme aj taký parameter, ktorý sa volá, že VLMAX, zistiť trošičku aj ako oni vedia pracovať, že glykolyticky, veľmi laicky povedané, že v laktáte, ale to není úplne to správne slovo. Aby sme vedeli aj určiť ten ich metabolický profil, no a ten druhý test je viac taký vytrvalostný, to idú aj s tou maskou, vlastne spiroergometria, čiže majú na sebe masku, ktorá analyzuje vdychovaný kyslík a vydychovaný oxid uhličitý, a okrem toho sme im ešte odoberali po jednotlivých tých intervaloch laktát z ušného lalôčika. So zvyšujúcou intenzitou sa nám koncentrácia laktátu v krvi hromadí, a ešte na svale vastus lateralis, čiže na prednej strane stehna, mali také zariadenie na meranie saturácie kyslíka vo svale, že ako je ten sval okysličený. Takže sme sa snažili zisťovať naozaj veľké ako keby množstvo dát, a potom som to vyhodnocoval a poslal vlastne ich trénerovi, aby mal z toho nejaký taký ucelený, že komplexný obraz o týchto športovcoch. To znamená, že analýza športovej prípravy, to znamená to, čo si teraz popísal? Ako dlho ty analyzuješ? Alebo teda to nie je iba jednodňová záležitosť, ale potom sa vraciaš k tomu istému športovcovi. Asi tak si to máme predstaviť? Áno, presne tak. Naozaj, že závisí aj od úrovne športovca, aj od toho, že ako úzko sme prepojení aj s tou jeho športovou prípravou. Hej, že máme niektorých, že sa nám ozývajú tréneri aj s otázkami ohľadom ich tréningového procesu. A potom aj od zložitosti tej testovej batérie, že napríklad keď je to protokol ako tento, že naozaj veľa testovania, veľa dát, tak dajme tomu, že testujem toho športovca 2 hodiny, a aby som ho vyhodnotil, tak ten jeden mi zase trvá hodinu, aby ten tréner dostal nejaký takýto výstup. Máš aj takého svojho, ktorý je člen Národného športového centra, s ktorým spolupracuješ už dlhodobo a ktorého sleduješ už dlhodobo? Áno, mám takého jedného, volá sa, že Dominik Ivančík, je triatlonista. A do Národného športového centra sme ho zobrali na výnimku, ešte ako 14-ročného, do takého projektu, že identifikácia športového talentu, kde vlastne zväz môže prihlásiť nejakých svojich talentovaných športovcov. Títo športovci v rámci ako keby, že podpory majú že diagnostiku a fyzioterapiu. Čo musím povedať také negatívne, že zo začiatku to veľmi tréneri ako keby, že nevyužívali. Nebrali to ako pridanú hodnotu, čiže možno práve na Dominikovi môžem povedať takú peknú prípadovú štúdiu, že ako sa to dalo využiť, lebo Dominika som v tom čase aj začal trénovať okolo toho veku 13 až 14 rokov, a takto som si ho v podstate presne vedel ako keby zmapovať, absolvovať aj komplexnú diagnostiku, aj si to nastaviť, že ako budeme trénovať do ďalších rokov. No a v podstate Dominik z nejakého takého triatlonového developmentu, keď patril k nejakej takej širšej špičke na Slovensku,
tak po nejakých 4 rokoch teraz mal taký väčší úspech, že bol 4. na majstrovstvách Európy do 18 rokov a vlastne z toho projektu identifikácia športového talentu sa dostal už do kategórie elite v Národnom športovom centre a naozaj, že je sledovaný dlhodobo, čiže aj spätne si viem porovnávať aj tie jeho dáta a upravovať podľa toho celý ten tréningový proces. Tak máš aj ty taký pocit, že som takým malým článkom, ktorý ovplyvňuje tie výsledky slovenského športu, či takto nad tým nerozmýšľaš? Takto úplne nad tým nerozmýšľam, že snažím sa sledovať tie všetky trendy, že čo sú v zahraničí, lebo hrozne ma baví naozaj sledovať tých športových vedcov, fyziológov, ako to robia. Nie je žiadne tajomstvo, že tie väčšie reprezentácie alebo úspešnejší športovci majú naozaj široké tieto týmy a hľadajú každé 1% alebo to promile toho génu, že kde sa môžu v podstate zlepšiť. A to ma presne inšpiruje v tom, že ja by som chcel pomôcť týmto slovenským športovcom a dostať ich možno na vyššiu úroveň, aby nám robili radosť. Počkaj, takže Dominik je tvoj pokusný králik, hej? Tak toto môžeme nazvať, či? Akože svojím spôsobom áno. Jedna vec je si naštudovať veci. Druhá vec je, že mám športovca, ktorého dajme tomu trénujem. A som stále, že mladý tréner, takže nepoviem, že by som ho trénoval bezchybne. Samozrejme, aj pri tréningu s ním som spravil nespočetne množstvo chýb, ale môžem povedať, že na každej jednej chybe som sa napríklad niečo naučil. Mali sme napríklad rastové zranenie. Že v podstate neskontroloval som si poriadne jeho ako keby, že biologický vek, že čo sa týka rastu, že koľko narastol, dajme tomu kostné tkanivo, trošičku zaostávalo za jeho svalovým systémom. Že často dostaneme z nejakých kníh odporúčanie, že s mladými športovcami, s deťmi robte rýchlosť, robte odrazy, ale na druhej strane nikde sa nepíše nič o rastových štrbinách, o tom, že keď budú robiť napríklad nejaké zaťaženie rýchlostné ako šprint, že hrozí tam nejaká alvúzna fraktúra, nejaké odlupnutie z kosti tým, že ten pohybový aparát sa stále vyvíja a podobne. Čiže na Dominikovi som sa naozaj že veľa naučila aj ja, že je to také, že vždy, že ako rastie ten športovec, tak rastie aj tréner a myslím, že toto by mi napríklad, toto by mi určite potvrdila možno aj trénerka Janka Volka, Naďa Bendová, si myslím. V prípade Dominika si to ty vedelo vplniť, že si aplikoval tie svoje poznatky do toho tréningového procesu. Ale máš aj takých, ktorých sleduješ, vieš, tým dáš tú analýzu, ty povieš, toto robte, aby ste ten výkon zlepšili, možno o ten malý kúsok, ale vieme, že v tom vrcholovom športe rozhodujú aj takéto detaily. Vieš, a potom sa vrátia a povedia ti, toto nefunguje. Ale ty vieš, že možno to neaplikovali tak a teraz vieš, že ide ma poraziť, že tak ja dávam do toho všetko. A tá druhá strana, napríklad nie všetci, hej, niektorí sú voči tomu skeptickí. Máš aj takéto prípady? Samozrejme sú aj skeptickí. Tak každý z nás je úplne iný a aj má takéto iné to zmýšľanie. Niekto rozmýšľa viac analyticky, niekto trošičku inak. Poznám aj množstvo trénerov, ktorí sú veľmi úspešní so svojimi zverencami a napríklad nekontrolujú si žiadne dáta. To znamená, že športovec nevyužíva napríklad hrudný pás, neberie si laktát po tréningu. Není to žiadny takýto, že data driven ako keby, že tréner. Idú iba čisto na pocit, na nejaké úsilie. Aj napriek tomu sú úspešní. Ale čo mám taký spoločný znak na všetkých týchto tréneroch, je to, že tí tréneri väčšinou ako keby, že aj bývajú s tým športovcom. Oni ho majú na očiach 24/7. Rád si aj čítam nejaké knihy napríklad o mozgu a ten náš mozog ma ako keby fascinuje a my naozaj, keď niekoho že sledujeme, vznikajú tak tie prepojenia, že takéhoto trénera, keď sa niekedy že spýtam, že aký bude mať laktát, tak on mi povie na milimol presne, už len keď sa na toho športovca pozrie, lebo proste má toho svojho športovca tak navnímaného. Mhm. Tak možno odpoveď na to, že prečo sú niektorí tréneri úspešní s jedným zverencom, ale už nikoho ďalšieho nemôžu trénovať. Áno, čiže pretože tým trénerom to vôbec nemám za zle, lebo tých ako ciest za úspechom môže byť naozaj veľa. Ty si hovoril o tom veku, Dominik, spomínal si 13-14 rokov. Kedy by to tréneri, alebo aj rodičia, pretože v tom rannom veku sú to rodičia, ktorí ovplyvňujú to dieťa,
by už mali brať tú diagnostiku nejako vážnejšie. Pretože aj ty si sa k tomu behu dostal až, dajme tomu v neskoršom veku, pretože si hral basketbal. A to máme spoločné. A priznám sa, že z basketbalu na beh, no ja by som si to nevedela predstaviť, ale predsa len nemal si 5, 6, 7 rokov a už si teda drilloval ten beh a tú 800. Áno, no, prešiel som presne z basketbalu. Momentálne, čo aj na dátach vieme, že tie deti, ktoré sú všestranejšie, to znamená, že počas života si prejdú oveľa širšou škálou športov, sú potom v tom dospelom veku často úspešnejšie ako tie deti, ktoré mali úzku špecializáciu, že od útleho veku robili len jeden šport, ale ten najväčší rozdiel bol v tom, že sú oveľa menej napríklad zranené počas športovej kariéry alebo majú väčšiu napríklad športovú dlhovekosť. Takže aj v tomto si myslím, že bežec nemusí začať behať proste od 5, od 6 rokov. Ja si to napríklad ani neviem predstaviť, keďže naozaj ten beh je cyklický šport, že v podstate tí vrcholoví bežci behajú aj 160 km za týždeň, čo môže byť aj trošičku na hlavu a zase ten basketbal, to dieťa je v kolektíve, je tam lopta, a tie emócie tam vstupujú každý jeden tréning a v podstate to je to, čo aj ten rodič chce asi u toho svojho dieťaťa, že aby ono došlo proste emočne šťastné po tom tréningu. Tak viem si to predstaviť, áno. Asi je to spôsobené aj tým, že pri tom športe je jednoducho stereotypné zaťažovanie rovnakých svalov, rovnakých klbov, predsa len keď robíš rôzne športy, tak nezaťažuješ tú danú, ja neviem, ruku, nohu. Predstavujem si to takto, asi to má logiku. Určite aj z tohto pohľadu, ale aj z toho pohľadu, že oni naberajú trošičku, ako keby som povedal, také rôzne skills, tie zručnosti počas toho, ako skúšajú nejaké iné športy a potom dojdú do toho veku, kde už by sa mali nejako úzko špecializovať a už majú návrh oproti tým ostatným deťom, lebo majú naozaj oveľa širšie spektrum tých nástrojov, ktoré môžu použiť pre ten daný výkon. Čiže keď ti tréner povie, ale už má 6 rokov a to už je veľa, to už by sa mal špecializovať, pretože my už túto streľbu, korčuľovanie a vieš si to predstaviť, tak je to nesprávne poňatie toho celého? Myslím si, že áno, že tu sa bavíme asi konkrétne o ľadovom hokeji. Vieš čo, asi je to jedno, pretože mám pocit, že na akýkoľvek krúžok prídeš a proste jednoducho deti od malička už dávajú góly, dávajú koše, trénujú dvojtakty, či je to hokej, futbal, basketbal, asi takúto skúsenosť mám ja. Presne, akože poviem príklad, že teraz mám malú dcerku, má rok a tiež keď tak rozmýšľal, lebo každý mi hovorí, že no aký šport bude robiť. Ten výber by som úplne nechal na ňu, tak to kebyže bola 6-ročná, tak by som chcel určite, aby si skúsila rôzne športy, to znamená, že v nejakom takom týždňovom schedule by mala minimálne raz do týždňa gymnastiku, dajme tomu 2-krát do týždňa atletiku alebo nejakú všeobecnú pohybovú prípravu. A potom tam ani nemusí byť šport. Kľudne by som dal nejaký hudobný nástroj, že zase ísť na nejaký úplne iný vnem, ktorý nemusí byť pohybový, aby ona bola rozvinutá, potom zase nejaký tretí úplne iný krúžok. Takže asi by som ju rozvíjal takto všeobecne, ale jedna dôležitá vec, ktorá by z mojich úst mala odznieť, je to, že pri tom vývoji týchto detí ono často ani nie je dôležité, že na aký krúžok my prihlásime to dieťa. Lebo keď si zoberieme, že to dieťa nám chodí 2-krát do týždňa na nejaký krúžok, hodinu to trvá, tak to sú vlastne 2 hodiny z celého týždňa. Najdôležitejšie za mňa pri každom jednom dieťate, s ktorým ja pracujem, alebo aj čo to bolo s Dominikom, bolo to, že ako kvalitne s ním trávili čas rodičia. Lebo oni s ním trávia najviac času. To znamená, že keď rodičia cez víkend dieťa zoberú na turistiku, tak v podstate idú 3-hodinovú prechádzku a to už je vlastne aerobná aktivita na nízkej intenzite. Kebyže ideme hlbšie do športovej fyziológie, to dieťa už má dostatočný podnet na zmnoženie mitochondrií. Vieme, že mitochondriálne zdravie súvisí s nejakými civilizačnými ochoreniami, čo máme teraz ako diabetes a podobne, nadváha, obezita a už tomu dieťaťu dávame vlastne do vienka nie to, aby bolo výkonnejšie, ale už robíme to, aby bolo zdravšie, prevencia voči ochoreniam. Čiže
za mňa v takomto mladom predškolskom alebo aj mladšom školskom veku je najdôležitejší ten čas rodičmi, lebo v podstate ten rodič je najväčší vzor pre to dieťa a trávi s ním najviac času. Hovoríme o základe tých vrcholových potom športovcov, pretože vieš si to predstaviť, alebo vieš, čo ťa čaká, rodičia sú rozlietaní a chcú dať tým svojim deťom čo najviac, preto ho prihlásia na krúžky a potom, no vieš, cez víkend upratovanie, varenie, vieš, no kde pôjdem ja teraz na túru? Takže ten čas základom aj pre ten vrcholový šport? Ja si myslím, že áno, že teraz sa mi v hlave tak vykreslila spomienka na film o Pálovi Demitrovi. Neviem, že či ste ho videli a tam vlastne je taká spomienka, myslím, že jeho otca, ako spolu hrávali na sídlisku tenis a že hrávali to až dovtedy, kým jeden napríklad, že nevyhral. A to, že myslím, že tam to bolo nejako vykreslené tak, že on mal hokejový tréning, po hokejovom tréningu ešte išli hrať tenis a hrali ďalšie 2 hodiny. A neviem, alebo mám ďalšiu knižku, zase David Beckham ma napadol, že futbalista. On to má tiež rovnako, že skončil futbalový tréning a potom ešte ďalšie 2 hodiny trénoval so svojím otcom napríklad. A takto by sme našli XY ďalších príkladov a často mi aj rodičia hovoria, že ktorí berú napríklad, čo máme aj Bratislava, alebo nie Bratislava na nás, možno, že zoberú to svoje dieťa na tréning. Ono aj vyzerá, že to dieťa sa na nich nepozerá, ale ono vníma, lebo tie deti, oni sú ako také špongie a zrazu sú doma, ako keby ich napodobňovali nejakú športovú rozcvičku a že oni chytajú ako keby tie zručnosti už iba z tohto vnímania. Vieš, čo mi teraz napadá? Že takéto klíše, že tie deti nechcú športovať, alebo že sú lenivejšie a že majú viac tých možností pozerať sa do mobilu a hrať rôzne hry. Či to nie je tak trošku od rodičov? Môže byť. Ako aj mne často manželka povie, že prídem domov, zoberiem mobil, áno, odpisujem ľuďom, odpisujem napríklad klientom, ale vlastne ono to už vníma aj moja jednoročná dcérka a presne potom aj ona, keď to vidí u mňa, tak si bude myslieť, že vlastne, že to je normálne. Kebyže ja som prišiel domov a hneď som odložil ten mobil, ani sa ho nedotkol, chytil ju za tie malé ručky a išli by sme sa hrať, tak asi by to vnímala úplne inak. Veľmi zaujímavé, rodičia teraz spozornili a už viem, čo budeme robiť tento víkend. Pôjdeme, neviem, či na túru, ale minimálne na prechádzku, áno. Vráťme sa k tej športovej diagnostike. Ako sme so športovou diagnostikou na Slovensku? Zaostávame veľmi za tým svetom, pretože keď oproti mne sedí mladý muž ako ty, tak mám pocit, že ani nie. Z môjho pohľadu asi áno, že proste zaostávame, že aj ja sa stále veľmi veľa potrebujem učiť a naberať tie skúsenosti v zahraničí sú ďaleko skúsenejší športoví fyziológovia, alebo že je tam viac takých centier, ako máme možno my tu na Slovensku, že Národné športové centrum, kde oni ako keby zoskupujú tie športové mozgy. Takže z tohto pohľadu asi, čo sledujem svet, asi áno, ale hlavne, čo vidím mínus, tak je to presne to, že to robia viac ako keby, že vedecky. Oni aj veľmi často publikujú svoje výsledky v zahraničných žurnáloch. U nás je to, dajme tomu, buď v plienkách, alebo to robí veľmi malé množstvo ľudí na Slovensku. Teraz, ak by si to mal ľudský potenciál, alebo technické zázemie, technologické zázemie? Neviem. Akože čo sa týka technického zázemia, tak môžem povedať, že ten náš vozový park v Národnom športovom centre, odkedy tam ja pracujem, tak sme veľmi aktualizovali. To znamená, že keď napríklad sa k nám prišli pozrieť aj športoví odborníci z Česka, tak často povieme, že my sme mali rozhovor pred týmto a ospevovali sme vlastne Českú republiku, že niekedy to býva, že sa pozrieme k tomu susedovi a že on má zelenšiu trávu, tuším, tak sa to nejako hovorí, tak oni boli veľmi príjemne prekvapení, že akým vybavením vlastne my disponujeme. Takže čo sa týka technológií, tak podľa mňa tie technológie máme, ale možno, že čo sa týka tých ďalších vecí, ja neviem,
Napadá ma teraz príklad Austrálskeho inštitútu športu. To je nejaká veľmi podobná organizácia ako my Národné športové centrum, ale ešte oveľa väčšia, kde sú v podstate, je tam alokované oveľa väčšie množstvo financií. Čo sa týka ako keby tých ľudí, tak tam pracujú tiež v násobkoch ako keby, že väčšie množstva, ale oni v podstate, ten Austrálsky inštitút športu, myslím si, že vznikol tuším po olympijských hrách v Montreale, čo boli 1976, ktoré boli veľmi neúspešné a ich cieľom bolo, že získať viac napríklad olympijských hier a vedeli, že to nepôjde inak, než keď sa na to začnú aj na ten šport pozerať ako keby viac cez vedu. A v podstate teraz v Sydney, tuším, keď boli olympijské hry v roku 2000, tak vtedy Austrália vybuchla aj počtom medailí, lebo naozaj na tie domáce olympijské hry sa pripravili, že boli nejaký druhý alebo tretí v počte medailí, ale aj za posledné roky, aj teraz posledné olympijské hry, čo boli v Paríži, myslím si, že Austrália bola tiež v prvej päťke, kebyže sa pozrieme. Takže neviem, či to bola odpoveď na tú otázku, ale asi nejako takto. Akože myslím si, že sme pozadu. No tak máme šancu, nie? Keď sa pozrieme na výsledky posledných olympijských hier, z ktorých sme priniesli jednu bronzovú medailu. Rozprávame sa o letných olympijských hrách v Paríži. Tak čo, toto je cesta? Ako? Určite je to cesta. Ako nie len posledné, ale že tie olympijské hry predtým si myslím, že boli veľkým výstražným prstom. Myslím si, že priemerný vek našich športovcov tam bol 27 rokov na tých olympijských hrách. To znamená, že my naozaj sa potrebujeme na Slovensku a chceme byť úspešní v športe sústrediť na tie mladé generácie a niečo zmeniť. Hej. Neviem, že čo, ale z môjho pohľadu do veľkej miery je to práve táto športová veda. My v Národnom športovom centre sa už o to aj trošku snažíme. Máme naozaj, že obnovili sme aj spoluprácu s univerzitami, hlavne s Fakultou telesnej výchovy a športu, kde je dekanom Viktor Bielik, ktorý bol vlastne aj takým môjim nielen školiteľom počas štúdia, ale aj takým mentorom. On aj predtým vlastne pracoval v Národnom športovom centre a teraz je okrem toho aj veľmi, veľmi úspešný vedec a viem, že on naozaj dlhé roky bojoval, aby ten šport išiel s vedou ruka v ruke. Takže myslím si, že aj my v rámci Národného športového centra sa pomaličky hýbeme trošičku hore, aby sme tým športovcom vedeli naozaj ponúknuť veľmi komplexnú službu a ponúknuť im a pomôcť im v tom ich športovom napredovaní. Už mi napadá otázka, že aké budú tie najbližšie roky slovenského športu. Či máme na to ísť hore? Či môžeme očakávať nejaké zlepšenie už na najbližších olympijských hrách? Ale vlastne tie sú už o rok, takže to asi nie. Alebo kedy čakať? Ak tu naštartujeme v tejto chvíli, kedy očakávať výsledky? Ak pôjdeme po rovnakej ceste ako napríklad Austrália. Neviem, no ja len dúfam, že to bude stále lepšie a lepšie. A ak by sme išli veľmi podobne ako Austrália, tak myslím si, že nielen Austrália, ale ako sme sa aj spolu rozprávali, aj možno sa inšpirovať nejaké menšie krajiny, ako je napríklad že Slovinsko, a možno zopakovať nejaké ich úspešné kroky, ktoré oni spravili aj v tom ich systéme športu, tak nám môžu pomôcť byť úspešnejšou krajinou. A čo sú tie konkrétne kroky? Neviem, takto hlboko naozaj nie som. Ani ja, lebo netrúfam si hovoriť o tom systéme. Ani neviem, akože to by bola možno, že debata asi na ďalší celý podcast, kebyže sme rozoberali vlastne ten systém športu u nás, že kde má možno priestor na zlepšenie. To určite áno. Stretávaš sa s tými mladými športovcami. Máš určite prehľad o tom, aká budúcnosť nás čaká na základe toho, aké dáta ty o nich vieš, ako sú nastavení. Začali sme tento podcast s tým, že na nedostatok talentu sa napríklad slovenská cyklistika sťažovať nemôže na základe tých testovaní, ktoré si absolvoval s mladými ráno. Áno, rovnako to je aj v iných športoch, že často prídu 16-roční športovci, ktorí majú perfektné parametre, prídu o 4 roky znova, 20-roční a tie parametre sú rovnaké alebo sú ešte horšie. Že mi vlastne ten vek okolo tých 20 rokov je ten, že kde začína tá stagnácia.
na tom prechode do toho vrcholového športu. A tam viem, že aj keď sa aj z vlastnej skúsenosti, aj keď sa rozprávame s tými trénermi, že to je presne ten vek, kedy množstvo športovcov na Slovensku končí. A to je presne ten vek, kde by ten športovec mal stlačiť ten plynový pedál ešte nižšie skoro na podlahu a ísť do toho športu naplno. Ale vieme, že tam vstupuje vtedy veľmi veľa faktorov, že či už je to sociálny faktor, podmienky a podobne. Takže tam už iba diagnostika a analýza nestačia. Nie, nestačí. To je iba malá časť skladačky. No tak my veríme, že tých športovcov, ktorí preklenú toto obdobie ťažké, bude čo najviac a že tá situácia sa v slovenskom športe zlepší aj vďaka ľuďom. Leo, ako si ty, ďakujeme veľmi pekne. Dúfam aj ja, ďakujem za pozvanie. Počúvali ste podcast Národného športového centra Na striedačku. My vám ďakujeme za priazeň, no a vidíme a počujeme sa opäť o 2 týždne.